6. júna sa športová hala na Kolárovej ulici v Holíči opäť stala dejiskom turnaja v minifutbale žiakov špeciálnych škôl záhoráckeho regiónu. Po úvodnom tanečnom vystúpení účastníkov už 5. ročníka privítala riaditeľka organizujúcej školy Monika Majerská. V mene mesta Holíč pozdravil a povzbudil súťažiacich aj vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Pozvánku na turnaj prijali 4 súťažné týmy. V úvodnom zápase domáci Holíč zdolal súpera zo Skalice presvedčivo 15-0. V nasledujúcom dueli videli diváci vyrovnaný súboj, v ktorom Senica porazila Šaštín Stráže až po predĺžení 9-8. V zápase o tretie miesto celok Šaštína Stráži zdolal Skalicu 7-5. V záverečnom finále sa zopakoval minuloročný duel medzi Holíčom a Senicou. Domáci i tentoraz predviedli bojovnosť, kvalitnú hru a rovnako skvelý výkon brankára, ktorý nepustil za svoj chrbát jedinú strelu. Aj vďaka najlepšiemu strelcovi Romanovi Žáčkovi Holíčania deklasovali súpera 11-0 a stali sa zaslúžene celkovým víťazom turnaja.